Zdravím všetkých. Moje meno je Ladislav a toto je moja prvá videodokumentácia. Prečo to robím? Včera sa písal deň 24. september 2025 a je to deň, odkedy je moja firma prvá oficiálne založená. Som z toho veľmi nadšený a som dostal takú myšlienku včera večer o 8, že aké super by bolo každý deň natáčať video o tom, aké to je reálne podnikať, aké to je mať prvé podnikanie, prvé skúsenosti, s čím všetkom som sa stretol doteraz a dávať také updaty každý deň. Takže včera, jak som sa vrátil s obsom, tak prvá vec, ktorú som spravil, je to, čo asi by spravil každý jeden normálny človek, a to je, spýtal som sa ChatGPT, že bol by dobrý nápad natáčať každý deň video o tom, ako sa mi darí vo firme, a povedal, že hej, určite si kráľ, rob videá, ukáž ľuďom, bude to motivujúce, zarobíš si na to peniaze, ďalšie, aby si mohol mal ešte viac peniazy do firmy a tak ďalej a tak ďalej. Takže hej, ja som sa včera do toho pustil. O 8 večer, bolo 11 hodín, keď som mal spísaný prvý skript. Som to začal natáčať a bolo to hrozné, bol som unavený, nevedel som, čo mám povedať, čítal som skript, bolo to hrozné. Takže som si povedal, že vyspím sa radšej a pôjdem od dneska, od znova. Moja firma sa volá Virulife SRO a mojím plánom a životným je vytvoriť aplikáciu, ktorá bude najlepšia, najväčšia, proste top appka, spraví zo zeme heaven, nebo, hej. A všetci sa tu budeme cítiť dobre, budeme šťastní, budeme mať peniaze, budeme zdraví, proste obyčajná appka. Táto myšlienka tu už je rokuce, asi 7 rokov, a dosť dlho som sa trápil, že ako ďalej postupovať. Nakoniec mi kamoš poradil, že cesta je mať svoj vlastný biznis. Takže hej, preto som otvoril svoju SROčku a here we are. Takže chcel by som dať stručný update o tom, čo sa mi zatiaľ podarilo cez firmareň.sk. Není to reklama, ale AI mi poradil. Som si vyklikal 16. septembra všetky údaje, ako napríklad sídlo, kde bude firma, bude to strieľať vodrogom, meno firmy, čo sa zmenilo asi 50 krát počas tých 7 rokov, lebo všetko je obsadené, a